Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich motá podozrivý chlap. Keď sa prišiel pozrieť, čo sa deje, zbadal niečo, na čo tak skoro zrejme nezabudne. Tu som vybehnul, mne normálne láta z rukou vypadla. Kúkam, hovorím, je toto možné? On nohavice rozopnuté a... Pán Marián bol z toho, čo videl v šoku. Sám nevedel, čo robiť. Muža, ktorý sa vraj uspokojoval na jeho baranovi, napokon odohnal. Som ho chytil po zadku, som mu dal, jak mi mydlil barana. Polícia prípad vyšetruje ako priestupok proti verejnému poriadku. Prišli, stala sa vám škoda? To nestala, ale precali mi barana. Toto bezbranné zviera podľa slov jeho majiteľa sexuálne zneužil muž, ktorého pozná zo susedstva. Stretli sme ho nedaleko miesta, kde sa to všetko malo odohrať. Čo ste s ním robili? Nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne. No to vidieť mohol. Si mydlil môjho barana. Je to tak, alebo nie? Teraz rečuj, priznaj, že... Je to pravda? No však on to tak tvrdí, no to... A čo tvrdíte vy? Čom by som mal... Podozrivého muža policajti vypočuli a ten sa ku skutku priznal. Je to normálne? Keď on na barana šezla komi? To také devčatko? Zo Spišského Podhradia pre televíziu JOJ Daniela Jureková.